Chcel by som vám strašne poďakovať za to, že hneď v prvom videu, po vydaní prvom videu, máme 6 odoberateľov. Takže ešte 3 odoberateľov a budeme už mať o chvíľu viac ako na mojom hlavnom kanáli Geekoplayer 6. Prosím, dajte aj tam, keď tak odber, nech aj tam nám ten kanál rastie. Každopádne vám moc krát ďakujem. Napíšte sem dole do komentárov, pretože som si ale všimol, že v tom mojom videu nakoniec nie sú zapnuté komentáre. Prepáčte, moja chyba. Takže napíšte nejaké nápady, komentáre a možno si kľudne môžeme zahrať, akože keď si budem hrať kľudne aj s vami duá alebo tria, je mi to jedno. Ak chcete, no tak môžeme natočiť, že vy, niekto z vás, ja a môj kamoš, ak vám to teda nebude vadiť, je mi to jedno. Každopádne to je všetko. Zatiaľ čau.